Ahoj, sleduješ Funrider, moje meno je Marcel, to je Autoškola Fun. Čaute, ahojte naši milovaní diváci. Dnes máme dnes máme tému cvičisko, lebo sme mali viacero otázok, kedy natočíme konečne cvičisko. Takže cvičisko je neoddeliteľná časť skúšky z vedenia motorového vozidla, čiže pokiaľ si spravil testy, tak ideš ďalej na skúšky na cvičisko, až potom môžeš ísť do premávky. Skôr ťa policajti nepustia do premávky, dokiaľ neuvidia, že vieš zvládnuť cvičisko. Pokiaľ ho nedáš, nepokračuješ ďalej. Bod číslo 1 je vždycky, keď nastupuješ a vystupuješ z auta, nesmieš dverami prejsť cez čiaru alebo hranicu svojho parkovacieho miesta. Čiže keď vystupujem, budem mať otvorené dvere len takto. Keby som urobil toto, tak už tie dvere sú nad čiarou, to znamená, že by si trafil auto, ktoré parkuje vedľa teba, alebo by si tým poškodil fasadu nejakého, neviem čoho. OK. Bod číslo 2. Vždy treba mať zapnutý bezpečnostný pás, lebo stala sa nám príhoda, kde žiak začal robiť cvičisko, prišiel, dajme tomu, do polovičky, policajt to všimol, si ho nechal, dajme tomu, dokončiť, ale tým, že nemal pás, tak nemohol mu to uznať, že prospel. Dobre, takže začíname slalomom, prvý kúžel obchádzame zľava a následne slalomom prejdeme až nakoniec, nezrazíme poslednú tyčku, ktorá je vymedzenie cvičiska, tam zastavíme. Následne cúvame do kolmého parkovania, čiže kolmého parkovacieho miesta, vyjdeme z neho, zacúvame do pozdĺžneho parkovacieho miesta, keď sme pekne rovno zase vyjdeme vonku a nacúvame späť do tejto východzej garáže. Tu zás budeš vystupovať, čiže dávaj pozor, aby si dverami neprešiel cez čiaru. No a samozrejme nezabudni si odopnúť pás, aby sa ti nestalo, že ťa pás zadrží. Dôležité je samozrejme zatiahnuť ručnú brzdu alebo vypnúť motor a zaradiť jednotku, kvôli tomu, aby sa nám auto nepohlo a nevyšli sme cez čiaru parkovacieho miesta, to by nám policajt zase neuznal, že trčíme. Dobre, čiže začíname jazdu tým, že sa pripútame, zavrieme dvere, skontrolujeme, či máme všetko v poriadku. Nič nám na prístrelke nesvietí, môžeme vyraziť. Dôležité je, pokiaľ vyrazíš a budeš mať otvorené dvere, budeš nepripútaný, môžeš urobiť cvičisko akokoľvek úžasne, aj tak ťa policajt nepustí a vlastne budeš hodnotený ako neprospel. Dobre, začíname vždy zľava, čiže prvý kúžel obchádzame pekne zľava a už teraz sa dívam na ďalší kúžel. Tento si sledujem, aby som ho bočnou stranou netrafil. A zase vidím, že tento už prejdem, tak si vyrovnám. Keď sa mi blíži ku stredovému stĺpiku, zase točím, sledujem si ďalší kúžel. Keď ho vidím na mieste, že ho už nezrazím, zase vytočím volant do rovna, približuje sa mi ku stĺpiku, točím plný doprava a takisto kontrolujem posledný kúžel. Dôležité pri obchádzaní posledného kúžela je, aby sme nevyšli mimo cvičisko. To znamená ani z boku, ani spredu. Snažím sa poslednú tyčku, posledný kúžel dať nejak na stred auta, aby sme mali dobrú pozíciu pri cúvaní. Teraz si skontrolujem spätné zrkadlá, keď sme podľa spätných zrkadiel pekne rovnobežne aj z jednou, aj z druhou stranou tohto cvičiska, môžeme začať cúvať. Dám spiatočku a sledujem si práve zrkadielko a približujem sa ku kúželke, ktorá je vlastne prvá kúželka, prvé ohraničenie tej kolmého parkovacieho miesta. Cúvam tak, aby som ju mal niekde pri zadnom kolese, pri rohu auta. Keď ju tam mám, môžem začať točiť plný do garáže a cúvam až dovtedy, dokiaľ sa mi tuto v spätnom zrkadle neobjaví, že už sme blízko. Tak, počúvam senzor, stop, hej. Keď máme tyčku blízko auta, dáme jednotku a plný doľava a pomaličky sa vysunieme tak, aby som v tomto zrkadle videl tú tyčku, do ktorej sme skoro nabrali, hej, celú kúželku. Tu je podstatné, aby sme neprešli obidvoma zrkadlami cez os slalomových kúželov. Teraz si natočíme volant zase plný do garáže, spiatočku a pomaličky cúvame podľa spätných zrkadiel, aby sme sa zrovnobežnili so stenami tejto garáže alebo parkovacieho miesta. To je moje autorské slovo, tak prosím, môžete ho používať v kľude. Napíšte Šturovi alebo Hodžovi, nech ho legalizuje.
lebo sa mi všetci za to smejú, že také slovo neexistuje. Dobre, docúvame tak, aby sme mali tyčky v bočných oknách, vtedy vieme, že sme pekne v garáži a tým pádom netrčí ani kúsok auta z garáže. Vychádzame zase tak a dávame si pozor na túto rohovú kuželku, aby som ju bokom auta nezrazil. Čiže zase začnem točiť, až keď tá kuželka sa priblíži ku stredovému stĺpiku a vtedy môžem začať točiť. Pri jazde dopredu dávame pozor na ďalšiu tyčku, nezrazím, dám spiatočku, opačný volant, cúvnem toľko iba, koľko vidím dopredu, že mi stačí. Teraz vidím, že keď natočím plný volant doprava, tak už ju nezrazím. Zas, pri jazde dopredu nemusím ísť až na koniec, idem toľko, koľko ja potrebujem, aby som sa zrovnal zase so stenami tohto slalomu a týchto dvoch garáží alebo parkovacích miest. Dobre, pozriem do spätných zrkadiel, vidím, že som rovnobežne zase so stenami celého cvičiska. Môžem začať cúvať tak, aby tretia kuželka v poradí napravo, čiže prvá kuželka pozdĺžneho parkovacieho miesta zostala niekde pri zadnom kolese, respektíve pri rohu auta. Pozriem sa v kúde dozadu, vidím, že ju mám. Môžem natočiť plný doprava a budeme hľadať v ľavom zrkadle roh toho parkovacieho miesta. To znamená 2,5 kuželky. Jedna, druhá celá a z tretej chceme vidieť iba kúsok. Toľko to nám úplne stačí. Vyrovnáme volant, zacúvame dozadu tak, aby sme sa schovali. To znamená, táto kuželka, alebo v premávke to bude roh toho auta, sa nám schoval za zrkadlo, následne zase natočím volant a pekne, krásne sa tu zacúvam. Zacúvam. Ešte kúsoček, stop. Takto. Hej, vidím, že som schovaný pekne za kuželkami, ale ešte nie som rovno, takže to trošku takto napravím a teraz som rovno. Dôležité je skontrolovať, či som celým autom schovaný v garáži alebo v parkovacom mieste. To znamená, v spätnom zrkadle vidím kuželku a som rovnobežne s týmito. V takom prípade viem, že som pekne schovaný. Dobre, išiel som kúsok dopredu, musím si cúvnuť. Cúvnem, dám jednotku, plný doľava a dávam pozor na rohovú tyčku, aby som ju nezrazil. Keď mám pocit, že mi to nevychádza, môžem cúvnuť. Ja vidím, že mi to vyjde, takže pekne môžeme ísť. Zás vidím dopredu len toľko, koľko potrebujem, nemusím ísť na koniec cvičiska. Zastavím si, skontrolujem, či som rovnobežne so stranami cvičiska a začnem cúvať. Teraz budem cúvať do garáže, ktorá je naľavo, čiže sa budeme držať trošku viac naľavo. Keď sme cúvali do pravých garáží alebo pravých parkovacích miest, držali sme sa viac napravo. Sme naľavo a sledujem v zrkadielku poslednú slalomovú kuželku. Čiže prvá, druhá, tretia sú 4, takže štvrtá už sa nám blíži ku zadnému kolesu. Sledujem v zrkadielku, v kľude sa aj otočím hlavou doľava, vidím, že tá tyčka je niekde pri zadnom kolese, pri rohu auta zase. Viem, že ju nezrazím, keď natočím volant. Natočím a cúvam toľko, aby som v obidvoch zrkadlách videl vjazd do tej garáže, do ktorej chceme ísť. Vyrovnáme volant, zacúvame tak, aby sme sa trošku zastrčili do garáže, čiže sledujem pravé zrkadlo, otočím sa, tyčku mám pri zadnom kolese, natočím volant, vyrovnám sa zase v zrkadlách, kontrolujem, či som rovnobežne s garážou a docúvam do konca. Zase druhé tyčky na jednej, na druhej strane, aby boli pekne v bočných dverách. Hej, takto je koniec. Dobre, takže toto by bolo všetko k cvičisku. Ešte taká malá poznámka, na cvičisku máte až 10 nekonečných 10 minút. Bežne žiaci za 3-4 minútky majú cvičisko bez problémov hotové, takže sa toho netreba báť. V kľude si vypýtajte od autoškoly nejaký prístup na cvičisko a môžete si trénovať aj na súkromnom aute, pokiaľ je to uzavretá plocha. A toľko k tomu, no tešíme sa na vás, keď prídete ku nám, pokiaľ pôjdete inde, tak vám držíme palce. No a nezabudnite sledovať labky hore a vidíme sa pri najbližšom videu nejakom. Ahojte, čaute.